Ahojte žiaci, to som ja, vaša kamarátka Matylka. V dnešnom videu si povieme, ako násobíme číslom 1. Máme pred sebou jeden balíček so 4 cukríkmi. Koľko máme cukríkov? 1 krát 4 rovná sa 4. Skúste si vypočítať tieto úlohy sami. Video si zastavte a keď príklady budete mať vypočítané, skontrolujte si ich spolu so mnou. 6 krát 1, 1 krát 7, 9 krát 1, 1 krát 3. Už máte hotovo? Tak si to poďte spolu so mnou skontrolovať. Pri riešení týchto úloh sme si mohli všimnúť, že ak násobíme nejaké číslo jednotkou, výsledkom je vždy toto násobené číslo. Výborne žiaci! Ďakujem za vašu pomoc. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!